Konečne nám vyliezlo slnko a jar sa nezadržateľne blíži. Pripravujete sa na grilovačku? Máte už grill, ale nevyhovuje vám zostava, ktorú tam máte? Alebo si chcete len upraviť niečo iné? Na čom grillujete? Veľmi obľúbené je grilovanie na platni, takzvaná planša. Či už sa jedná o stredomorskú kuchyňu alebo ázijské špeciality. A my pre vás niečo také máme. Masívna liatinová planša, vhodná ako originálny diel pre grily Camping Gas 3 Series a 4 Series. Tieto grily boli vyrábané v rôznych variantách, podstatné je, všetky majú rovnakú grilovaciu plochu a teda platňu alebo rož, ktorý tam aktuálne máte, viete vymeniť za túto úžasnú planšu. 45x39 cm, vyvýšený 4 cm okraj. Ťažká jak hovado, ale o tom má byť liatina, aby krásne akumulovala teplo a vy ste si mohli vychutnávať pokrmy, ktoré si na nej pripravíte.